Ahojte kamaráti, ja vás zdravím všetkých, moje meno je DJ Maxi. Samozrejme na mojom Facebooku môžeš vidieť, nájdeš samozrejme moju stránku www.djmaxi.sk, kde samozrejme o mne môžeš všetko vedieť, kde mám samozrejme svoje sety, všetko, takže tamto samozrejme všetko nájdeš. Samozrejme dnes vyjde samozrejme aj nový remix. Spravil som aj samozrejme vianočný remix, takže aj ten tam je na Facebooku na mojej fanpage Jozef Bulko, ktorý mňa tam máte, tak to tam je. A samozrejme tam mám strašne moc vecí a tak. Takže moja stránka www.djmaxi.sk, samozrejme na Facebooku, na mojom fanpage a kde samozrejme nájdeš všetko o mne. Tento rok samozrejme cez leto 3 akcie idem hrať, takže to bude úplne že mega, takže možná 4, neviem. Kde sa porozprával s Norom Králíkom, ktorý je usporiadateľom Hawaii Party Festival, takže skúsim sa s tým dohodnúť, uvidíme, možná tam bude, možná nie, možná to klapne, neviem vám povedať, ale myslím, že hej. Takže čekujte Mixcloud na Facebooku, čekujte na Facebooku samozrejme aj stránku www.djmaxi.sk, ktorá je samozrejme pre vás, iba pre ľudí, ktorí počúvate Electrohouse, ktorí to nepočúvate, nevadí, pozrite sa, je tam Barco, je tam Afrohouse, je tam Trance Party, je tam Best of a tak ďalej, takže všetko tam nájdeš o mne. Takže ja sa tento rok na vás na všetkých teším. Uvidíme, či bude guláš party, show tento rok, ale myslím, že hej. A čo som chcel ešte? A ukončenie leta samozrejme. Takže tento rok to bude nabité. Takže ja sa vás tento rok teším znova na všetkých, aj na deti, aj na rodičov, aj na všetkých, ktorí prídete sa pozrieť na tieto skvelé party, ktoré budú tento rok v roku 2026. Ináč šťastný nový rok do nového roku 2026. Teším sa tento rok na vás a uvidíme sa samozrejme.